Vítajte v štúdiu. V tejto sezóne sa futbalisti Podbrezovej postarali o vznik historického derby v najvyššej súťaži. Áno, pokojne si môžeme povedať, toto sme tu ešte nemali. Derby medzi Banskou Bystricou a Podbrezovou, ktoré uvidíte už túto sobotu o 17:00 na trávniku Podbrezovej. No a ja som si do štúdia pozval dve veľké osobnosti futbalu na Pohroní, ale samozrejme aj slovenských, bývalých slovenských futbalových reprezentantov. Tentokrát ale každý na inej lodi. Jaroslav Kentoš, tréner Podbrezovej. Kenty, vítaj. Ahoj. A Martin Polievka, športový riaditeľ FK Dukla Banská Bystrica. Bolek, čau. Ahoj, dobrý deň. Chlapci, tak takéto stretnutie aj vás dvoch štúdiu, tak to si môžem povedať presne to isté, čo na úvod. Toto sme tu ešte nemali. Kenty, krásne derby, ktoré čaká všetkých futbalových priaznivcov na Pohroni v sobotu. Je sa na čo tešiť? Tak ja verím tomu, že áno. My sme prispeli tým, že sme postupili do najvyššej súťaže a ja verím tomu, že bude plný štadión. Polek? Ja sa k Jarovi len pripojím a môžem súhlasiť, že si myslím, že pre tento región to je veľký sviatok futbalový, alebo nielen futbalový, športový, takže ja sa na ten zápas veľmi teším a dúfam, že si na štadión v Podbrezove nájde čo najviac divákov cestu aj z Bystrice, aj z regiónu Hore Hronia, takže ja sa tiež veľmi teším. To je to, čo sme sa, Kenty, rozprávali nedávno, že sa nepodarilo zaplniť štadión v Podbrezovej na ten prvý domáci zápas. Ja si myslím, že ale už keď ide o takýto zápas, tak môžeme dopredu povedať, že toto by bol veľký zázrak, keby sa nepodarilo to dať do plného domu, tento štadión, a samozrejme, čo prispejú tomu aj Banskobystričania. Tak ja verím tomu, že príde dosť Banskobystričanov a keď prídu aj Horehronci s takým počtom, ako prišli proti Myjave, tak ten štadión by mal byť plný. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Ako vnímate vy tento zápas? Predsa len vy ste spoločne hrávali, je to možno 15-16 rokov dozadu, keď ste hrávali spolu v Banskej Bystrici. Bystričania vás poznajú, futbalistov, pobehali ste skoro celý svet, bolo celé Slovensko. A ako vy vnímate tento zápas? Ako bývali hráči Banskej Bystrice, Bolek? Tak ak nechcem použiť také futbalové frázy, že v podstate to je ligový zápas ako každý iný, svojím spôsobom je, hrá sa o 3 body, ale samozrejme pre tento región to má svoj náboj už len z toho titulu, že niekoľko bývalých trénerov, ktorí pôsobili v Dukle Banská Bystrica, medzi nimi aj Jaro, pôsobia teraz v Podbrezovej. Množstvo hráčov sa premínalo v obidvoch mužstvách, či už niekoľko Podbrezovčanov bolo na hosťovaní v Dukle, v najbližšej dobe to bol Nosko. Mnoho hráčov pôsobiacich momentálne v Podbrezovej pôsobili v Dukle Banská Bystrica, takže náboj tam určite špecificky bude a geografická poloha zhruba 30 km tiež zohrá svoju úlohu, takže ja si myslím, že ľudia sa majú na čo tešiť. Kenty, ty ale sa trošku postavíš na inú stranu, lebo hrával si síce za Banskú Bystricu, ľudia to aj poznajú, ale už posledné roky pôsobíš v Podbrezovej. Tak ako ty vnímaš tento zápas? Ako ja vnímam, ja som zažil svoje v podstate najkrajšie futbalové roky v Banskej Bystrici a na to sa nedá zabudnúť a vytvoril som si tu vzťahy s ľuďmi, či s hráčmi, či s ľuďmi, kde bývam v Sasove a mám tu veľa priateľov a známych. A na druhej strane dneska pracujem pre Podbrezovu a myslím si, že čaká nás ozaj taký špecifický zápas, pretože je to niečo, myslím si, že na Horoni výnimočné a ja verím tomu, že to bude veľmi dobrý futbal a s veľmi dobrou atmosférou. Každý ste ale trošku v inej pozícii, nemyslím teraz tak, že Podbrezová domáci vy hostia. Možno, že bude to domáce prostredie pre obidvoch, pravdu povedať, rovnaké, ale predsa len Banská Bystrica, vy si postupne zbierate tie bodíky, Podbrezová ešte stále na bod čaká, takže čo sa týka tak po tej hernej stránke, to bude úplne o niečom inom, za čím Bolekom. Tak zase použijem takú futbalovú frázu, aj keď v tomto prípade to sedí úplne, v podstate sú za nami len 3 kola, takže samozrejme máme 5 bodov, Podbrezová 0, aj keď ako vieme, podľa tých tabuliek, ten žreb k nováčikom v najvyššej slovenskej súťaži je vždy nemilosrdný, hra prvé kolo u prvého a potom postupne u tretieho a tak ďalej. Takže nemyslím si, že 0 bodov zodpovedá skutočnej kvalite podbrezovského mužstva. Takže ja očakávam vyrovnaný zápas a určite sa na každý bod, ktorý chceme získať v Podbrezovej, budeme musieť riadne nadrieť. Kenty, ja som sa rozprával aj s niektorými tvojimi zverencami. Oni vnímali ten zápas v Trenčíne, že ešte môžeme, ale už ten domáci zápas s Banskou Bystricou skôr vnímali tak, že toto už budeme musieť, takže necítiš tam také väčšie to zviazanie. Možno je to škoda, že to je práve v takomto naozaj mimoriadne atraktívnom derby.
Tak určite po troch prehrách dnes sme na najideálnejšom psychickom rozpoložení. Je to normálne, každé mužstvo, ktoré trikrát v rade prehrá, na tom nie je dobre. Ale my urobíme všetko preto, aby sme boli úspešní v sobotu. A hovorím, Bystrica v prvých troch kolách zabodovala v každom zápase, či myslím, že budú mať v tomto veľkú výhodu. Vrátim sa ešte k takej tej atmosfére toho špecifika, že je to derby, ako si ty hovoril, bude to mať špecifický náboj, ale ešte aj čo sa týka derby, aj to bude špecifické v tom, že ja si pamätám Bolek teba v minulej sezóne, aj v predminulej, koľkokrát si bol na zápasoch pod Brezovej a viac menej si im fandil, aby sa dostali do tej najvyššej súťaži, možno to bolo aj kvôli kamarátovi Jarovi. A zase Kenty, ty takisto si hovoril, že si sledoval výkony aj Banskobystričanov na diaľku, čiže na jednej strane ste si fandili jeden druhému, čiže je to také trošku špecifické v derby v tom, že nie je tam taká tá nevraživosť, taká tá rivalita. Je to niečo nové, čo vzniká, takže len uvidíme, čo z toho bude. Tak ako som spomínal v predĺžšej odpovedi, proste Podbrezová a Dukla v poslednej dobe celkom čulo spolupracovali na rôznych úrovniach, ale najviac na tých výmenách hráčov, takže ja som tam chodil viac menej aj samozrejme sa pozrieť na Podbrezovú, ale viac menej aj pracovne, či už som bol pozrieť nejaké vhodné typy na posilnenie nášho kádra, alebo som to bol už z toho titulu, že už sa zdalo, že teda tá Podbrezová bude asi o rok náš super, takže už kvázi som si aj chcel zmapovať silu, takže súhlasím s tebou, že to derby asi nebude také až také nevraživé, ako sú iné derby, aj keď nechcem, akože nevraživé je trošku silný výraz, ale asi ten náboj Slovana zo Spartakom Trnava je trošku iný, ako toto je. Takže ja dúfam, že sa to dáko nezvrhne a pôjde len o futbal. Kenty? Tak ja verím tomu, že bude to taká športovo-kultúrna udalosť, kde určite ja sa zotožňujem s Bolekom s tým, že tá nevraživosť na tribúnach si myslím, že nebude. Bude to skôr o to, aby to bol pekný futbalový zážitok s peknou návštevou a s dobrou hrou. Je to také derby, lebo Banská Bystrica doteraz hľadala takého derby supera. Možno ten Ružomberok bol taký, že sme si vymysleli, je to derby cez kopec, cez tie Donovaly, alebo možno aj s tou Žilinou to malo úplne iný náboj. Ale predsa len, toto bude také silné derby. Ja by som to možno porovnal k takému hokejovému derby. Banská Bystrica Zvolen. Ale tam je to také, že mám pocit, že keby som si pozval do štúdia hokejistov jedného a druhého tímu, tak možno by si dali aj do držky. Ale tuto stále z toho také veľmi priateľské vzťahy vznikajú, takže je to úplne o niečom inom, toto derby. No, tak ako som pomínal, dúfam, že to bude hlavne o športe a aby sa urobila dobrá reklama futbalu v tomto regióne, pretože nie je to momentálne ľahké robiť futbal na Slovensku a zvlášť v našom regióne, kde nie je žiadnym tajomstvom, že tie ekonomické podmienky nie sú úplne ideálne, či už pre život a samozrejme poťažmo aj pre šport sa ťažko hľadajú peniaze, takže dúfam, že pôjde hlavne o šport, aby sa diváci zabavili a dúfam, že príde či najviac ľudí. No. Kenty, možno, že to vznikne až časom, taká tá rivalita medzi Banskobystricou a Podbrezovou, doteraz to bolo tak, že jeden druhému viac menej fandili, možno to časom vznikne nejaká taká, ako Bolek spomínal na úvod, že nevraživosť. To som sa nemal na základe čoho vzniknú, takže možno ešte bude, no uvidíme. Ja osobne si myslím, že naše vzťahy mimo ihriska budú naďalej priateľské a korektné. Ja si myslím, že na ihrisku to bude tvrdý boj o body, pretože aj Dukla bude chcieť u nás získať body, my budeme chcieť získať body a ten boj na ihrisku sa ozaj bude. Tam na seba nebudeme pozerať, či sme súperi, ale hovorím, mimo ihriska sme priatelia a myslím, že to naše vzťahy sa nezmenia. Ty samozrejme v kabíne si, takže ja som sa rozprával už s hráčmi možno na začiatku sezóny. Už vtedy si mapovali tento zápas, že to bude v štvrtom kole. Čiže cítiš tých chalanov, že to v nich nejak tak je, že je to derby, naozaj je sa na čo tešiť, skôr taká oslava futbalu v tomto regióne? Tak ja by som nejakú, nie že by sme sa pripravovali, my by sme sa pripravovali na celú ligu a my sa tešíme z toho dôvodu, že príde Bystrica a bude tu veľa ľudí aj z Bystrice a bude to mať taký zvláštny náboj, ale určite nie, že kladli sme teraz dôraz len na to, že bude u nás hrať Bystrica, hovorím, nie, bol ten dôraz určite kladený na to. Ty chodíš aj určite do kabíny, predpokladám aj ako športový riaditeľ, ale ako si cítiš nejak s chalanou, že sa o tom viac hovorí, o tomto zápase? Ani by som veľmi nepovedal, pretože tá kabína sa už tiež aj v Bystrici značne obmenila, takže sú tu napríklad teraz v mužstve traja Česi, ktorí v podstate až takto nepociťujú túto regionálnu blízkosť, takže to je jeden dôvod. Druhý sú mladí chlapci, ktorí tiež v podstate nezažili ešte napríklad, ak značne do minulosti,
tie druholigové súboje, keď pôsobili obidve mužstva v druhej lige, takže hovorím, nezdá sa mi, že by to bolo až také nejaké vypiaté a že by tí chlapci tak vnímali. Samozrejme, že s postupom času, ak sa bude blížiť, tak v prostredníctvom médií asi trošku už to budú vnímať, že sa blíži zápas, ktorý nie je úplne, úplne bežný ligový a úplne bežný pre Banskú Bystricu, ale takisto pripravujeme sa úplne normálne ako na každý ligový zápas a nie je dôvod čo meniť. No každopádne som rád, že ste sa trošku odviazali, že ste povedali toho viac ako len, že je to bežný ligový zápas, lebo to možno by niektorí chalani povedali, ale vidím, že ste sa rozhovorili, že bude to naozaj skvelé. Tak ako ste boli kedysi na jednej lodi, tak teraz už každý na tej inej. No a chalani, ja si len vám, nezostávam nič iné, len vám poďakovať za účasť štúdiu. Nemôžem teraz povedať, že fandím jednému alebo druhému. Nech je to hlavne, ako som spomínal, oslava futbalu a nech je to hlavne fair play. Ďakujem teda za účasť štúdiu Jaroslavovi Kentošovi, trénerovi Podbrezovej. A ďakujem aj Maťovi Polievkovi, športovému riaditeľovi FK Dukla Banská Bystrica. Chalani, ďakujem díky. Pekne za pozvanie, ďakujem. No a ja dúfam, že teda na pohronie v sobotu o 17:00, pripomínam, že vtedy sa hrá tento atraktívny derby zápas, že si to nasmerujú všetci Banskobystričania, všetci tí, ktorí fandia futbalu a že bude sa pozbudzovať slušne, takže si nájdu cestu na štadión do Podbrezovej a dúfam, že uvidíme atraktívny súboj, nie teda taký, ktorý končí 0-0, ale že padne aj veľa gólov a že vyhrá ten lepší. Tak ďakujem veľmi pekne za účasť v štúdiu mojim hosťom a vám za pozornosť. Majte sa pekne, dovidenia.